21.12.2012. V tento deň sa má všetko zmeniť. Mnoho ľudí si myslí, že v roku 2012 príde koniec sveta. Májovia však hovoria niečo úplne iné. Tvrdia, že nastane nový začiatok. Svet zažije a bude obohatený o novú dimenziu. Nebude existovať dobro a zlo. Teraz je to ťažko pochopiteľné, no v osudný deň všetko zistíme. Májovia to vedeli, už to vieme aj my. Mojo, točíš ma? Môžem? Môžeš. OK. Tak, volám sa Robert Vizvári, tuto s mojím dlhoročným kamarátom sme sa rozhodli, že vám natočíme dokument o tom, čo zajtra má vypuknúť. Svet sa zbláznil. Ľudia už sú v bunkroch a my aj takí dvaja debili sme ostali preto, aby tu po nás niečo ostalo. Dúfam, že toto video niekto uvidí a uvidí pravdu, čo sa tu dialo. Sa mi to ťažko hovorí, lebo už nás delí iba jeden deň od toho, čo má byť a už vidíme následky, už je tu tma, nič nejde. Nefungujú autá, dokonca ani telefóny nefungujú. Čudujem sa, že vôbec ide kamera. Ale asi to tak má byť a uvidíme, no. Bojo, čo si o tom myslíš? Čo to bude? Ja neviem. Už sa bojím normálne. Ja už iba čakám. Jedine to mi už ostáva. No, tak snáď to uvidia, toto video. Niekomu to príde. Určite. No, ideme do toho, ideme von a budeme točiť. Všetko budeme točiť. Držte nám palce. Čo, Robo? To čo, jak zajtra? Ja neviem, ja sa doma bojím, ty kokos. Ja neviem. Mali sme ísť s nimi, ty kokos, mojo. Mali sme ísť s nimi a... Kúkam na ulicu, tu nikto není. Zostali sme sami. A všade je tma, ty kokos. Kebyže nefajčíš, tak ťa ani nevidím, mojo. Ešte, že máš cigaretu. To ja neviem. Ja sa toho bojím. Všetci sú preč, ja som tu sám, s tebou. A však som ti hovoril, mali sme ísť s nimi do piči. Veď ešte môžeme. Vlastne už ani nemôžeme. Však teraz tam trafíš? Ja už to ostatme a poďme do toho. Kam trafím? Veď aj neviem kam išli. Je tma. No do toho bunkru, ne? Do toho Magdalenu, či kam to išli. Ty vidíš tme? Ja v tme nevidím. No ja tiež nevidím a ja neviem čo mám robiť. Nevadí, veď my to zvládneme nejak. No, by si mal pravdu, ale. Len by si mal pravdu. Veď to. Uvidíme zajtra. Robo. No, čo je? Robo, sa pozri. Ale čo? Pozri sa von. Čo ti jebe, ty kokos, vidíš to, mojo? Už to ide. Už to začína. Poďme preč do piče. No poď. Kam ideme? Poď von. Vypni kavovar. Vypol som. Okay. Už sme vonku, poď. To čo tam je? Robert, čo to je tam? To bolo, no? Ja neviem, Poďme do piče odtamto. Ideme, poď. Poď do piče odtamto, nepozeraj, poď uše. Ty to tam? Ja neviem, poď. Tam to je do piči. Poď, ideme rýchlo. Maria. Ideme za tým. Ideme za tým. Ale ty si za tým, čo si je... Stojíme sa do piče odtamto, rýchlo. Kurva, do piče! Mali sme ísť s nimi. Poď, sme tu vonku. Je to tu? Není to tu? Čo, videla si to, čo to bolo? Niečo sa otvorilo. Piče. Ja nechcem, nechod tam. Idem. Chcem to vedieť, čo to je. Zavri dvere. Je zamknuté, poď dozadu. A čo ten kávovar? Idem pre ňo. Máme kávu ešte? No, zober. Jakobsku. OK. To je ono.
Videl si to piče. Čo to bolo, kurva, mojovi? Čo, Robert? Však to bol mimozemšťan do piči, si to videl? Ešte len tak sme ušli, ty kokos. V pohode, Robert, v pohode. Ja som úplne v piči, ale sme ísť do piče odtiaľ to. Ja neviem... To je v piči toto, ja sa normálne bolím ako aký kokos, kurva. A neviem sa ani s mamou rozlúčiť s nikým, tak bo sme nešli s nimi, sme ako kokoti dostali do piče. Do piče! A čo budeme robiť do piči? Poď, musíme zmiznúť. Ale čo keď to je vonku niekde? To nevadí, zmizneme. Ale čo keď to vonku? Tu nemôžeme ostať. Ja nejdem nikam. Tu nemôžeme ostať. Ja sa ostať. nepohnem nikam, ja tu ostanem. Poď preč! Ne, ale idem nikam, neviem na to. Čo to bolo? Ja neviem. Čo to bolo? Počul si to, Malo? Poď, musíme prejsť. Chod tam stáť, to nejdem. Musíme prejsť.